Tak to poďme okoštovať. Čaute. Dnes si spolu pripravíme krkovičku, veľmi nenáročný, jednoduchý recept na rajčinách so šampiňónmi. Tak si to poďte so mnou pripraviť. 800 g krkovičky, ktorú nakrájam na pláty, osolím, okorením z každej strany. Kým si mäso pripravím, tak si dám roztopiť do hrnca bravčovú masť. Krkovičku zarestujeme z prudka z obidvoch strán. Z bravčového je krkovička pre mňa najlepší kus mäsa. Keď máme mäso zarestované z obidvoch strán, tak si ho odložíme bokom. Do výpeku pridávam slaninku. A jednu veľkú cibulu. Ja som není zástanca toho, že by sa mala cibulka zarestovať úplne do tmava. On mám na to veľmi zmení chuť jedla a nie vždy je to potrebné. Ja tú cibulu vždy restujem len tak do sklovita. Takto by to mohlo vyzerať a môžeme pokračovať. Zarestované mäso vrátim naspäť na cibulku. Pridávam pár strúčikov cesnaku, jednu konzervu lúpaných a nakrájaných rajčín, a 250 g šampiňónov. Kto chce, môže si to nakrájať na menšie kúsky, ja to mám rád na väčšie. Do plechovky, ktorej som má rajčiny, dám asi do polovice vody. Pridám 3 guličky nového korenia, 3 guličky čierneho korenia, 1 bobkový list. Prikryjem a nechám to dusiť približne 1 hodinu. Bez miešania sporág uberem zhruba na polovicu. Ja si zatiaľ pripravím zemiaky ako prílohu. Takže hodina je za nami, mäso by malo byť uvarené, ja mám zemiaky hotové. Takže si to ideme dokončiť. Mäso a šampiňóny povyberám. A omáčku rozmixujem. Omáčku mám rozmixovanú, čiže ju nebudeme vôbec zahusťovať. Podarilo sa mi to aj celkom dobre ochutiť, netreba mi tam pridávať žiadnu sol. Vrátim naspäť mäso a šampiňóny, zostali tam aj kúsky slaninky, takže to bude vidieť aj na tanieri. A môžeme si to naservírovať. A keď sa vypnú kamery, tak to vyzerá takto.